Čaute ľudia, moje meno je Simi a sme tu ďalšie. Moje meno je Simi a moje meno je Lapka. A sme tu ďalšieho videa s názvom Mám nového ňuska. Že tento ňusko sa volá Lapka. V nedeľu mal 7 týždňov, takže má iba mesiac a 3 týždne. Ja o chvíľu 2 mesiace. Narodil sa 31. marca a mája. Dali najlepší deň 1. júna. 31. marec, jún. Takže neveľký rozdiel, aby bol na deň detí. Že my keď budeme oslovať na ulici deň detí, on bude mať 1 rok. Predtým deň, ale dúfajme. No. Tak krátšie video s ňuskom. Takže... Au! Už ma škrábalo aj do krvi, takže tieto malinké škrábance to sú nič. Ale už to bolo aj horšie, že ňusí. Toto mi robí vždy, že mám nového plišáčika, nové zvieratka, novú hračku, mám všetko nové úlohy, novú robotu. Klietku má položenú tam, dúfam, že ju vidíte. Tam má položenú klietku. Môžeme bývať, super! Dostali sme ho v nedeľu, že preto natáčam hneď teraz video. Možno vydám ešte dneska viacej videí, lenže si musím upraviť vlasy, lebo dosť skoro ráno. 1 hodina, alebo aj viacej, aj 2. A ja som sa zobudila o 11. O 12. Takže pre mňa ešte skoro ráno. Ešte vlastne nemám upravené. Ňuso! Že je to Lapka. Kvôli tomu mám meno Lapka, že pozrite sa na túto lapku. Je taká čierna. To nie je uško, to je Lapka. Teraz vám chcem ukázať tú druhú. To je taká biela. Takže to sú jeho lapky. Preto máme meno Lapka. Jo. Takže ďakujem. No, za čo ďakujem? Áno, ďakujem tej tete, čo mi dala zajka. A čau.